A máme tu Line Island Force 650 a ideme si tu urobiť úpravu variátora, takže zhodíme si dole dekel a potom si ideme spraviť chip tuning riadiacej jednotky. Jednotka sa nám nachádza tu pod týmto deklom, takže ideme si natočiť, ako sa to rozoberá, ako sa to robí. No a ako poslednú vec, čo robím vždy pri úprave variátora či tuningu, je to, že si vymeníme koncovku výfuku. Montáž je úplne jednoduchá, koncovka je na 3 šrobíkoch. Starú koncovku si vyberieme takto von. Tesnenie nám ostalo tu, čiže to si vieme dať dole. Opatrne, aby sa nepoškodilo. Idem si zobrať nožík. Staré tesnenie si dáme dole z koncovky. Starú koncovku si položíme tu. A tu máme novú koncovku, našu tuningovú. Vieme si to porovnať, aký tam je rozdiel v priemere. A hlavne tu na nie je tento lapač iskier. Takže ideme si to namontovať. Tesnenia treba dávať opatrne dole, aby sme ich vedeli použiť. Ale ak aj tesnenie sa nedá, nič sa nedieje, je to vlastne koncový tlmič, kde nie je žiadny tlak. Skrutky si zatiahneme opatrne, aby sa nám nepoškodili alebo neotrhli. No a tuning máme hotový. Úplne poslednú vec, označkujeme si štvorkolku a ideme na skúšobnú jazdu. No a ideme si vyskúšať, aké je tam pohnutie, pridáš troška plyn a ide to úplne ľahúčko. Takže poďme si ukázať, ako štvorkolka ide. Teraz tá štvorkolka ide konečne za plynom, není to také, že proste si pridal plyn a neťahalo to, teraz krásne pridáš a tá štvorkolka sa hneď bere.
omezovače L-ko zaradené a maximálne ste videli. Aj Landforce 650 je hotová. Ako ste mohli vidieť na videu, robila sa tu na úprava variátora, čiže sme si montovali náš kit Demo ATV Garage. Dávali sme si do primárnej remenice naše závažia a strunu a do sekundárnej remenice sme si robili, alebo prestavovali sme si sekundárnu remenicu na iné nastavenie. Ďalej sme si tu narobili chip tuning radiace jednotky. Chip tuning radiace jednotky, vlastne o čom to je? Je to o tom, že zvýšime tam výkon nejakých 5 až 6 koní, vypneme tam všetky omedzovače, sami ste videli, že to L-ko dokázalo ísť cez 70 km rýchlosťou. Neodporúčam nikomu dlhodobo jazdiť na tom L-ku, je to fakt iba na výnimočné situácie, čiže to L-ko, keď potrebuješ, že niekde zapadneš, tak pridáš plyn a proste tá štvorkolka má pecky, točky a ide to, hej. Takže všetky omedzovače sme tam vypli, zvýšili sme výkon a to je asi tak všetko. Spravili sme si tu na ešte koncovku výfuku, tá nám urobila krásny taký dunivý zvuk, taký mohutný, takže štvorkolka je spravená a majiteľovi zase môže robiť radosť. Ešte by som podotkol to, že keď spravíme tento variátor aj túto radiacu jednotku, tak zvýšime ten výkon tej štvorkolky a tá štvorkolka doslova ožije. Sami ste videli, ide to lepšie do otáčok, proste bere sa to za plynom, takže je to úplná paráda, je to strašne veľká zmena. Čiže ak kto chce robiť na Linhajku Landforce 650 chip tuning, tak vieme to spraviť. Takisto aj variátor vieme upraviť. A ide to potom naozaj krásne tá štvorkolka za plynom a má to proste silu hneď od spodku. Sami ste videli aj na videu, že tá štvorkolka normálne ožila. Zatiaľ viem robiť len 650-ky. Tu 550 som ešte na dielni nemal a neviem ani, či sa tomu budem venovať, lebo tam je úplne iný motor. Takže zatiaľ vieme upravovať od Linhaja Landforce 650 a budúci týždeň by nám mala prísť nová Linhajka, novinka 1000, takže budeme upravovať aj tú 1000, takisto variátor a aj radiacu jednotku. Takže sa môžete tešiť na ďalšie video z Linhaj 1000. Čaute!